si to pamätám vlastne celý život človek stojí na nejakých pódiách a snaží sa zobrať si nejakú slobodu. Od roku 1989 po Mečiara, ktorý bol síce starý zvrhlík, ale na druhej strane to nešlo až tak hrozne k tej diktatúre ako teraz. To znamená, že ľudia až neboli až tak hrozne nahnevaní. Ja si myslím, že to je kvôli tomu. Je to kvôli tomu pocitu bezmocnosti. Kvôli tomu pocitu, že človek sa naozaj nemôže cítiť hrdo. Keď žije v takejto krajine, keď vie, že zase sa stávame jednou čiernou dierou na mape Európy. Keď vie, v akom ovzduši žije. Že niekto, že vysoký vládny činiteľ dokázateľne žije na svoje pomery. Keď žijeme v tom, že to, čo si môže dovoliť 25-ročný študent po škole, že žije v prenajatom byte, tak v prenajatom byte žije aj náš premiér. A teraz si predstavím tie scénky, ako sa mu pokazí chladnička a povie to svojmu domácemu, tomu baštrákovi a ten mu to príde opraviť alebo čo. Alebo mu zavolá, že bašty, pokazil sa mi záchod a domáci tieto veci musí riešiť, viete. Tak si zoberte, že máme premiéra, ktorý žije ako 25-ročný študent po vysokej škole. Tuto, v tomto podivuhodnom, nenazval by som to domov, by som urazil všetky domy, koľko ich na svete postavili. V tomto divnom monštrume. V Rusku možno, no. Toto v Rumunsku stávali takéto veci len lacnejšie. Dovoľte, aby som pozval na javisko ďalšieho rečníka jedným, Gábor Grendel z Oľanov. Ďakujem pekne, milí priatelia, mám pre vás dobrú správu. Súdruhovia z Bonaparte sú v panike. Súdruhovia z Bonaparte sú v totálnej panike a máme na to niekoľko dôkazov. Prvým dôkazom tejto paniky je dnešný bezprecedentný a masívny hackerský útok na webovú stránku, na ktorej sa dá elektronicky vyplniť petícia za odvolanie Roberta Kaliňáka. Takéto útoky na počítače a na servere sú podľa trestného zákona Slovenskej republiky trestným činom. Čo sme to za štát, kde ministra vnútra a predsedu vlády tu ide niekto obhajovať páchaním takýchto trestných činov? A myslíte si, že polícia, ktorej šéfuje minister vnútra Robert Kaliňák, takýto trestný čin vyšetrí? Kde by asi musela polícia hľadať páchateľov? A kde by museli hľadať objednávateľov týchto hackerských útokov? Druhým dôkazom tejto totálnej paniky súdruhov odtiaľto z Bonaparte je nedávno zverejnený vymyslený dialog medzi Danom Lipšicom a Igorom Matovičom. Možno ste to zachytili v niektorých médiách, ktoré sú vlastnené kamarátmi a oligarchami z pozadia fešákov z Bonaparte. V tomto dialogu sa mali Igor Matovič a Dano Lipšic baviť o tom, že vlastne protestujúci sú obyčajní trotli a že skutočným kamošom je Kotleba, s ktorým sa dá dohodnúť, aby nám nekazil mítingy. Čo už to musí byť za paniku, keď niekto musí vyslovene vymýšľať takéto blbosti na kompromitáciu svojich kritikov. No, a tretím dôkazom, a zatiaľ posledným, je konanie Slovenskej pošty, ktorá zatiaľ odmieta doručiť do slovenských domácností tieto naše noviny. Tomu sa hovorí nielen hanba, ale aj cenzúra, ktorú sme chceli, a najmä naši rodičia, starí rodičia v roku 1989 zrušiť. Ale my tu máme opäť komunistov,
ktorí opäť zavádzajú cenzúru. Myslíte si, priatelia, že súdruhovia z Bonaparte toto všetko robia kvôli nám, kvôli Sulíkovi, Matovičovi alebo Lipšicovi? Samozrejme, že nie. Oni sa neboja nás. Oni sa boja vás. Boja sa toho, že sa ľudia aj v uliciach, aj prostredníctvom týchto novín dozvedia pravdu o DPH-čkarských podvodoch a o ďalších zlodejinách. Preto všetky tie útoky a vymyslené blogy, konverzácie, preto tá cenzúra Slovenskej pošty. Ako keby tým ľuďom z Bonaparte stále nedošlo, že vy tu nie ste kvôli nám, že nás budú zbytočne zosmiešňovať, diskreditovať. Že vy nelúbite nás, ale vás štvú oni, tu za múrmi Bonaparte. Preto náš odkaz pre týchto súdruhov je: pokojne na nás útočte, pokojne nás spochybňujte, zosmiešňujte, koľko chcete. My sa znechutiť nenecháme a nedajte sa ani vy. Ďakujem pekne.